stále plánovalo ďalej predĺžovať, tak sa ukoncovali tráte trianglovými obratiskami, ale v podstate všetky zanikli. Z tohto jediného zostal tento kúsoček kolajnice a trakčné stĺpy. Bolo to obratisko Hanulova, v podstate fungovalo to tak, že električka došla, vycúvala a išla v priamom smere potom. Ona sa vlastne obrátila tým cúvaním. V minulosti takéto obratisko bolo aj v Rači na Čachtickej, potom následne bolo istú dobu v Rači na Komisárkach, to sa zrušilo a toto bolo len provizórne, kým sa trať predĺží vlastne hore na Saratovsku. Neviem, prečo to vlastne trvalo 2 roky, kým sa tá trať, táto sa otvorila 1984, táto sa otvorila 1986, ale je možné, že kvôli tomu, že je tu jeden z najstrmších úsekov električkovej tráte vôbec. Aj vidíte, tá zastávka sama o sebe je fakt, že strmá. Teraz ju ešte vidíte, ako celú tú zastávku v celej dĺžke vidíte. Takže to je celkom zaujímavosť.